Toto je moja najúprimnejšia rada môjmu mladšiemu ja. A možno to pomôže aj tebe. Moje meno je Eddie, pravdepodobne ma už poznáš a pokiaľ ma vidíš prvýkrát, tak za posledných pár rokov, napriek tomu, že som to nedával na verejnosť, som pomohol môjmu kamarátovi budovať agentúru, ktorá je dnes číslo 1 agentúra na sociálnej siete v Českej republike a dnes robí viac ako 12 miliónov korún ročne. A takisto som s mojou priateľkou vybudoval beauty značku, kde sme za prvé 3 roky predali produkty za viac ako 7 miliónov korún. A tento rok som sa rozhodol, že začnem nejaké myšlienky a veci, ktoré mi veľmi pomohli zdieľať, pretože viem, že v zahraničí je to celkom bežné, u nás mám pocit, že toho až tak zase veľa není a preto som si povedal, že by to mohlo pomôcť niekomu a ja osobne pred pár rokmi, keby takéto niečo bolo, tak by som to veľmi ocenil a preto som sa rozhodol robiť takýto obsah. Prvá vec, ktorú som povedal svojmu mladšiemu ja. Môžeš predbehnúť 99% ľudí iba tým, že budeš ochotný investovať sám do seba a do svojich skillov. Tento koncept bol pre mňa pomerne dlho veľmi ťažko pochopiteľný, pretože naozaj som vždy hľadal cesty zdarma. A myslím si, že je to úplne v poriadku a stále sa snažím hľadať cesty zdarma a pokiaľ naozaj niečo je zdarma a môžeš to využiť alebo môžeš si to pozrieť, ako napríklad YouTubeové videá ako toto, tak to určite využij. Každopádne, pokiaľ sa zamyslím, čo v posledných 6 rokoch napríklad na moju podnikateľskú kariéru malo najväčší vplyv, že mi to najviac skrátilo obdobie posunu k niečomu, tak to práve bolo, keď som kľudne zainvestoval do seba, kúpil som si treba nejaký drahší program alebo nejaký drahší kurz a naučil som sa nejaké konkrétne veci od nejakých konkrétnych ľudí, ktorí mi ukázali tú cestu, ktorú prešli a povedali mi od A do Z, ako ju môžem prejsť aj ja. Pretože v škole častokrát sme zvyknutí na to, že nás učia ľudia, ktorí nás učia teóriu o niečom, čo nikdy nerobili. A potom máme taký možno pocit, alebo ja som mal taký pocit, že vlastne keď ma bude učiť niekto o niečo, tak vlastne z toho nezískam až tak veľa. Ale toto sa veľmi zmenilo, keď vlastne som pochopil, ako funguje novodobý education. A to je ten, že vlastne napríklad miesto toho, aby ste si išli robiť nejaký titul alebo niečo, tak napríklad niekto zaplatí niekomu, kto už je majiteľ salónov, kto ho naučí presne od A po Z, ako si založiť vlastný salón. Myslím, že existuje štatistika, ktorá hovorí, že ľudia, ktorí prešli v svojom živote nejakým mentoringom alebo nejakým kurzom alebo niečím podobným v danej veci až 4-krát rýchlejšie dosiahnu výsledky ako ľudia, ktorí sa to učia pokus omyl. Takže rada môjmu mladšiemu ja, keby som si mohol povedať, je odkladaj si nejaké peniaze týmto smerom, buď ochotný investovať sám do seba, snaž sa nájsť niekoho, kto urobil to, čo už by si chcel urobiť ty a neboj sa od neho učiť. Možno nebuď taký, že všetko musíš dokázať sám a vlastne všetko si chceš vydobiť sám. Naozaj jedna z najdôležitejších vecí v tomto svete sa hovorí your network is your net worth, alebo tvoja sieť je tvoje bohatstvo a pokiaľ máš možnosť si kúpiť nejaký know-how od ľudí, ktorými by si sa chcel stať, alebo máš možnosť sa spojiť s nejakými ľuďmi, ktorí sú niekde, kde by si ty chcel byť, je to jedna z najrýchlejších ciest, ako sa tam dostať. Rada môjmu mladšiemu ja, lenivosť sa nikam nedovedie, čím skôr začneš, tým rýchlejšie to pôjde. A ja osobne som bol veľmi lenivý človek a možno pravdepodobne, už teraz hovorím ako v minulom čase, že bol, pretože myslím, že už rozhodne by som sa nezaradil do kategórie úplne lenivý človek. Napriek tomu, že možno nejaké moje pôvodné vlastnosti boli, že som bol veľmi lenivý človek a naozaj som vždy hľadal skratky v živote a hľadal som tie najľahšie cesty, ako veci urobiť. A ja som musel pomerne zažiť veľmi nepríjemnú situáciu v živote a dostať naozaj sa do situácie, keď som bol v Prahe, došli mi všetky peniaze, chcel som sa živiť hudbou, ale proste nebolo to úplne možné, musel som si nájsť prácu a tak ďalej, tak ďalej. Ja som tento príbeh niekoľkokrát hovoril napríklad na mojom Instagrame alebo tak. A musel som sa z tohto nepríjemného momentu vyslovene svojou vlastnou prácou proste nejakým spôsobom dostať. Inak som vedel, že tam proste budem navždy, pretože nikto tu nepríde mi len tak ma zrazu zachrániť. A naozaj som sa vtedy kompletne switchol a začal som makať na veciach. A začal som ich doručovať, pokiaľ sa dá, úplne perfektne. Začal som sa snažiť naozaj overdeliverovať všetko, čo som robil. A tento jeden návyk mi extrémne pomohol sa posunúť, povedal by som, že veľmi rýchlym raketovým tempom. A keby som mohol svojmu mladšiemu ja povedať niečo ešte pred touto dobou, tak bolo by to, že nesnaž sa hľadať tie najľahšie cesty. Väčšinou tie najľahšie cesty nevedú k tým výsledkom, ktoré by si chcel a naopak občas tie najťažšie cesty vedú k tým veľmi dobrým vysnívaným výsledkom a stojí to za to. Číslo 3, rada môjmu mladšiemu ja je stavaj na svojich silných stránkach, vyvaruj sa svojim slabým stránkam a nepočúvaj, čo hovoria druhí. Keď som bol mladší, tak som vždycky vedel a predpokladám, že to možno vieš aj ty, čo sú tvoje silné stránky. Alebo možno
niekedy ti ľudia povedali, keď si niečo urobil, že wow, alebo to je super, alebo toto sa ti podarilo, takto ťa vidím. A je to taký náznak, že vlastne ľudia nám paradoxne veľmi dobre vedia povedať, keď niečo, čo robíme, má nejaký potenciál a vlastne vidia v tom, že sme v tom napríklad dobrí. A ja si pamätám, že v jednom období som ako keby začal mať pocit, že tie moje silné stránky sú vlastne nejakým spôsobom ne až tak niečo, čo by som mal využívať. Tie moje slabé stránky som začal viac menej mať pocit, že to je to, čo by som sa mal snažiť zlepšiť. Bolo to kvôli tomu, pretože som si moc bral do úvahy názor iných ľudí na to, že čo vlastne je v živote správne a nesprávne. A možno som mal taký pocit, že keby som tie moje slabé stránky nejakým spôsobom zlepšil, tak by som potom získal proste možno lepší status možno medzi nejakými ľuďmi a tak ďalej. A long story short, brutálne som si zbytočne zamotal hlavu proste. Myslím si, že naozaj je dôležité, aby si zostal sám sebou, aby si robil to, čo ti ide a budoval svoj život a svoju kariéru na svojich silných stránkach. Nikdy nebudeme dobrí vo všetkom, vždycky budeme v niečom lepší, v niečom horší, iní ľudia budú v niečom lepší a v niečom horší a práve v tom funguje tá spoločnosť, preto ten systém tak funguje, pretože sa navzájom doplňame a naozaj na názore ostatných ľudí vo výsledku takmer vôbec nezáleží. Všetci raz zomrú, bohužiaľ, aj ty, aj ja. A vo výsledku, pokiaľ ja si myslím, že to, čo ty robíš, není úplne správne, môže to byť úplne ukradnuté, pretože vo výsledku za 250 rokov na tom aj tak úplne nezáleží. Takže je to takáto trošku z iného pohľadu myšlienka, ale osobne mi veľmi pomohla. Buď sám sebou a rob tie veci, ktoré ti idú a ignoruj tie veci, ktoré ti nejdú, pretože ťa to dostane podľa mňa o mnoho ďalej. Rada môjmu mladšiemu ja, a je to myšlienka, ktorú som počul a veľmi sa mi páčila, je, že ak chceš byť výnimočný, tak musíš robiť niečo, čo je výnimočné a to znamená, že si iný ako väčšina. Je to veľmi zaujímavé, pretože my ako ľudia častokrát chceme výnimočné výsledky, chceme byť nejakým spôsobom výnimočný, ale nevedomujeme si, že na to, aby sme tieto výnimočné veci získali, čo sú ako keby neštandardné, tak väčšinou musíme robiť niečo úplne inak, než robí naopak práve väčšina. A tým, že my sme sociálne bytosti a vlastne chceme vo výsledku zapadať do nejakého našeho stáda, alebo jak to povedať, tak častokrát robiť niečo iné, než robí väčšina, je pre nás veľmi ťažké. Ale je veľmi naivné očakávať, že keď budeš robiť to isté, čo všetci, tak získaš iné výsledky, než majú všetci. Taký najjednoduchší príklad, na ktorom som to dokázal opísať, je napríklad, že si v nejakom veku a väčšina tvojich vrstevníkov chodí na party a tebárs pijú. A pokiaľ budeš robiť to isté, čo oni, budeš s nimi chodiť na party a budeš s nimi piť, tak pravdepodobnosť, že získaš diametrálne odlišné výsledky, je pomerne nízka. Pokiaľ naopak, ale ty ten čas využiješ inak, budeš sa napríklad vzdelávať, pozerať takéto videá, alebo proste nejakým iným spôsobom ten čas využívať na to, aby sa posunul niekam inám, tak pravdepodobnosť, že dosiahneš úplne iné výsledky, sa razantne zvyšuje. Takže pokiaľ chceš byť výnimočný, musíš robiť niečo, čo je výnimočné, čo častokrát znamená robiť niečo aj úplne naopak, ako robia ostatní, aj keď tomu iní nechápu. A to je v poriadku. No a posledná rada, ktorú by som dal môjmu mladšiemu ja, je nauč sa čo najskôr, ako fungujú peniaze. Ja som totižto vyrastal v rodine, kde my sme vôbec nemali peniaze. Vyrastal som naozaj vo veľmi chudobných podmienkach na sídliskách a sociálnych nejakých bytoch, ktoré proste boli pre sociálne slabšie rodiny a vlastne všetci okolo mňa, všetci moji kamaráti, ktorí boli ako super, ale ako všetci sme boli z rovnakých podmienok. A nikdy nikto neriešil, ako zarábať peniaze, ako fungujú peniaze, že sa dá napríklad podnikať a tak ďalej a tak ďalej. A vlastne ja som sa k týmto veciam dostal doslova ako slepý k husliam. A keby som mal jednu možnosť povedať niečo svojmu mladšiemu ja, tak by to bolo. To, že niektorí ľudia majú veľa peňazí v tomto svete, je vďaka tomu, pretože vedia, ako peniaze fungujú, vedia, ako sa peniaze vytvárajú, vedia, ako funguje podnikanie a naozaj dnes na internete môžeš zdarma na YouTube nájsť o tom milióny informácií, ako tieto veci fungujú a nauč sa to čo najskôr, pretože ti to kompletne môže zmeniť život. Nezáležiac z akých podmienok pochádzaš, nezáležiac odkiaľ si a kto si, naozaj môžeš dosiahnuť veľké veci a dnes je všetko na internete a všetko sa dá dohľadať. A čím skôr sa o to začneš zaujímať, tak ty môžeš v svojom živote urobiť menej chýb a potom tým pádom si v lepšej pozícii než ostatní, ktorí sa musia tebárs najprv vrácať dozadu, musia opravovať nejaké veci, nejaké návyky, ktoré predtým mali, ktoré si odniesli tebárs z domu, tak pokiaľ začneš čím skôr, tak tým máš pred ostatnými o mnoho väčšiu výhodu.
OK, toto bolo niekoľko vecí, ktoré by som rád povedal ja svojmu mladšiemu ja, keby som mal tú možnosť. Pokiaľ si takýto obsah páči a chcel by si vedieť viacej vecí odo mňa, môžeš ma sledovať na Instagrame, kde pridávam veci ohľadne mojich projektov, na ktorých pracujem a takisto nejaké tipy ohľadne marketingu. No a vidíme sa na budúce a prajem ti, nech sa ti darí.